Ivetin priateľ. Má rovnaké krstné meno ako ja? Áno. No. No a máš ho. Čo si? Ah. Len najhoršia tom je, Miško, že ja, ty sa budeš na mňa strašne hnevať. Nevieš priezvisko. Ja si fakt nepamätám tvoje priezvisko. Ty budeš strašne naštvaný na mňa. Veľmi sa ospravedlňujem za ako to. Ako vyzerá? Taký chlopik. Ale milujem, ako keby ti Miško, to Miláčik pomohlo k nájdeniu priezviska. My sme, môžeš vedieť, ako my sme sa áno, na premiére sme sa zoznámili, sme sa celkom rozprávali aj všetko. Miško, veľmi, tak skúsa normálne, že vrátiť do toho pocitu, toho zoznámenia, že ahoj, ja som Michal. Je jasné, hráš Teva, teda v Ivete 2. Tak ja si myslím, že dve krstné mená stačia. Michal. To je priateľ Ivety seriálový. Áno. Ježiš, Maria, ja si, a to sú tie výpadky. My počkáme.